Vítam vás v 4. časti kurzu, kde sa zameriame na aktivačné a posilňovacie cviky, ktoré sú nevyhnutné pre dlhodobé riešenie problémov s krčnou chrbticou a bolestiami hlavy. Po uvoľnení a mobilizácii prichádza časť posilniť svaly, ktoré majú za úlohu stabilizovať oblasť krku, šie a lopatiek. Cieľom tejto časti je obnoviť svalovú rovnováhu, aktivovať hlboké stabilizačné svaly a predchádzať opakovanému preťažovaniu. Pravidelným precvičovaním týchto cvikov si vytvoríte pevnejší základ pre zdravú krčnú chrbticu. Takže poďme na to. Prvý cvik, zasúka hlavy a tlačenie brady do prstov. Pri tomto cviku si posilníme hlboké stabilizátory krčnej chrbtice, ktoré veľmi často ochabujú a sú slabé. Kvôli tomu potom krčná chrbtica nedokáže pracovať správne a preťažujú sa nám iné svaly, ktoré sme v predošlých častiach uvoľňovali. Tento cvik začneme tak, že si prepneme prsty a spojíme si palce k sebe. Následne, aby ste to lepšie videli, si dáme hlavu do miernej zásuvky. To znamená, že zasunieme tú hlavu ako keby do zásuvky a predstavujeme si, ako keby tu niekto za toto temeno nás vyťahuje smerom hore. Tým pádom sa nám vytvorí takáto pekne zásuvka tej hlavy. A následne, ako už sme ukazovali, prepneme prsty, spojíme palce a v tejto zásuvke budeme tlačiť bradou do palcov. To znamená, že dáme si palce pod bradu, scvakneme zuby a v tejto pozícii budeme tlačiť tou bradou do palcov. Zatlačíme v tej zásuvke, počkáme pár sekúnd, 10-15 sekúnd, odpočítame si. Plynulo pritom dýchame a následne uvoľníme. Budeme cítiť ako keby také napätie práve týchto vnútorných svalov a to je aj to, čo by sme pociťovať mali pri tomto cvičení. To znamená, že opäť spojíme prsty, palce pod bradu, zasunieme hlavu, zatlačíme bradu do palcov, napočítame pár sekúnd, budeme cítiť tu vnútri ťah a napätie, práve preto, že posilňujeme tieto svaly krčnej chrbtice. Počkáme chvíľku, zuby sú scvaknuté a povolíme. Dôležité je takisto, aby sme ramena tlačili smerom dole, aby sa nám tie ramena nevyťahovali takto hore, aby sme si opäť nepreťažovali ten trapezový sval. Čiže ramena stlačíme dole, prepneme prsty, palce, zásuvka, brada, scvakneme zuby, zatlačíme do palcov, plynulo dýchame, napočítame pár sekúnd a povolíme. Opäť ešte z druhej pozície, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Spojíme prsty, zásuvka, bradu tlačíme do palcov, plynulo dýchame, budeme cítiť ťah a napätie tu vnútri, počkáme chvíľočku, povolíme. Ešte raz zasunieme palce, zásuvka, brada, tlačíme, napočítame pár sekúnd a následne povolíme. Pri druhom cviku si ľahneme na chrbát. Opäť sa zameriame na posilnenie hlbokých stabilizátorov krčnej chrbtice a to takým spôsobom, že ľahneme si na chrbát, následne v tejto pozícii bradu pritiahneme smerom k hrudníku, zdvihneme hlavu, počkáme, napočítame pár sekúnd, opäť budeme cítiť napätie práve tu vnútri a povolíme. Opäť odvíjame postupne krčnú chrbticu a hlavu mierne do takéhoto predklonu, bradu priblížime k hrudníku, napočítame pár sekúnd, kľudne 10 až 15 sekúnd, napočítame. Hlava sa nám môže mierne chvieť, ale je to normálne, keďže tieto svaly sú opäť veľmi často oslabené a podpracované, to znamená, že je potrebné ich posilniť. Dýchame plynulo, povolíme. Opäť ešte raz zdvihneme hlavu, bradu tlačíme mierne k hrudníku, počkáme pár sekúnd a následne povolíme. Čiže opäť ležíme na chrbte, hlavu pomaly odvíjame,
brada k hrudníku, napočítame pár sekúnd, budeme cítiť napätie práve tu vnútri krčnej chrbtice a týchto svalov. Hlava sa nám môže mierne chvieť, napočítame pár sekúnd, povolíme. Zopakujeme ešte raz, zdvihneme hlavu, brada k hrudníku, napočítame pár sekúnd, počkáme chvíľku, povolíme. Pôjdeme ešte posledný krát, opäť prizdvihneme hlavu, brada k hrudníku, počítame pár sekúnd, hlava sa mierne chveje, cítime ťah a tlak vnútri krčnej chrbtice, počkáme a následne povolíme. Tento cvik môžete zopakovať kľudne 10 krát v 2 až 3 sériách. To znamená, že zopakujete 10 krát, dáte si pauzu, opäť zopakujete 10 krát, dáte si pauzu a ešte raz zopakujete 10 krát. Pri treťom aktivačnom a posilňovacom cviku budeme potrebovať takýto overbal. Môžete využiť prípadne aj feedloptu, ale s overbalom je to jednoduchšie a lepšie. Vezmeme si tento overbal a nájdeme si nejakú voľnú plochu steny. Dáme si overbal na stenu a oprieme si o tento overbal hlavu. Oprieme si tam lepšie povedané čelo a v tejto polohe opäť sa snažíme vytvoriť zásuvku hlavy. To znamená, že pozor na to, aby hlava nebola v takejto pozícii, aby hlava nebola rôzne vytočená, alebo aby nebola v nejakej nesprávnej pozícii. To znamená, že zásuvka hlavy, zatlačíme mierne do lopty a budeme vykonávať práve takéto mierne pohyby v tej zásuvke. Dole a hore, dole a hore. Opäť budeme cítiť túto mierne napätie vnútri v oblasti týchto hlbokých stabilizátorov a pohybujeme s hlavou v tejto pozícii hore-dole, vďaka čomu si zaktivujeme opäť hlboké stabilizátory a fixátory krčnej chrbtice. Mierne sa nám môže hlava chvieť pritom, ale je to úplne v poriadku. Zopakujeme párkrát a následne povolíme. Opäť dáme si overbal na stenu, zopakujeme 10 až 15 krát takýto predklon, respektíve takýto pohyb hlavou, plynulo dýchame, zopakujeme, brada k hrudníku, zásuvka hlavy, budeme cítiť vnútri krčnej chrbtice svaly, jak nám pracujú. Ramena tlačíme dole, dávame si pozor, aby neboli spasticky takto zdvihnuté. Zopakujeme párkrát, povolíme. Tento cvik budeme vykonávať ešte v 2 rôznych pozíciách, respektíve v 2 rôznych pohyboch ďalších. To znamená, že ak máme tieto prvé pohyby za sebou, tak následne budeme vykonávať aj pohyby smerom do jednej strany, do druhej strany. Stále platí tá istá pozícia hlavy a krčnej chrbtice v zásuvke, akorát, že budeme vykonávať takéto pohyby do jednej, do druhej strany. Zopakujeme kľudne 10 krát na jednu stranu, 10 krát na druhú stranu. Hlava v zásuvke, do jednej, do druhej strany. Budeme cítiť ťah a napätie a následne povolíme. Pri treťom pohybe tohto cviku, opäť v tej istej pozícii, ale budeme vykonávať ležaté osmičky. To znamená, že čelom sa snažíme, zase hlava je v zásuvke, krčná chrbtica a vykonávame takéto ležaté osmičky. Pomaličky do jednej strany, do druhej strany. Do jednej strany, do druhej strany. Môžeme potom opäť zase do druhých strán, otočíme smer pohybu, alebo vymeníme, prestriedame ten smer pohybu, a opäť do jednej, do druhej strany, osmičky. Môžeme kľudne spraviť 10 takýchto ležatých osmičiek. Na jednu stranu 10 krát zase, ako keby do druhej strany, ale stále robíme ten istý pohyb. Ramena tlačíme smerom dole, hlavu, čelo tlačíme do overbalu, hlava je v zásuvke a budeme cítiť napätie práve tu vnútri krčnej chrbtice. Tento cvik zopakujte 10 až 20 krát v každom tomto pohybe. Následne ho môžete zopakovať v 2 až 3 sériách.
Pri poslednom 4. cviku si opäť posilníme svaly hrudnej chrbtice a medzilopatkových svalov. Tieto svaly bývajú takisto veľmi stuhnuté, preto sme ich aj v predošlých častiach uvoľňovali a následne je potrebné ich posilniť, aby opäť nedochádzalo k preťažovaniu krčnej chrbtice. Čiže nie len posilniť svaly krčnej chrbtice, ale takisto posilniť hrudnú chrbticu a medzilopatkové svaly. Pri tomto poslednom cviku sa postavíme opäť k nejakej voľnej stene a dáme si následne, oprieme sa hrudnou chrbticou, bedrovou, respektíve driekovou chrbticou, ramenami aj rukami, hlavu takisto opäť mierne do zásuvky a v tejto polohe budeme zdvíhať ruky smerom hore. Princíp tohto cviku spočíva v tom, že ruky by sme mali tlačiť čo najviac na tú stenu. Práve vtedy je cvik oveľa náročnejší, ale zase o to efektívnejší. Čiže vykonáme pár takýchto pohybov, kľudne 10 až 15 krát smerom hore. Tlačíme hrudnú chrbticu, hlavu a aj ruky smerom na stenu a dávame si pozor, aby nám práve tie ruky nevyšli takto smerom dopredu. Pokiaľ by nám pri tomto cviku ruky vyšli smerom dopredu, tak tento cvik by bol oveľa jednoduchší, ale tým pádom zase nie tak efektívny, ako my potrebujeme. Čiže preto je dôležité, aby sme ramena tlačili smerom dole, ale ruky nám pohybujú smerom hore a tlačíme ich na tú stenu. Toto je veľmi dôležité a kľúčové. Pokiaľ aj nedokážeme udržať ruky tu hore na stene, nevadí, ale snažíme sa o to, aby boli čo najbližšie práve k tej stene. Čiže opäť ešte pre lepšiu predstavu, voľná stena, ruky dáme do tejto pozície a následne budeme zdvíhať hore a dole. Tlačíme ich na stenu, s výdychom môžeme ísť hore, s nádychom sa vraciame. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, zopakujeme ešte raz a výdych. Tento cvik opäť zopakujte 10 až 15 krát v 2 až 3 sériách. Po odcvičení tohoto cviku budete cítiť spevnenie a posilnenie práve medzilopatkových svalov. Zo začiatku môže byť tento cvik náročnejší, avšak pokiaľ ho budete cvičiť pravidelne a niekoľko dní, tak bude pre vás oveľa jednoduchší. Vaša hrudná chrbtica bude oveľa stabilnejšia, pevnejšia a tým pádom nebude dochádzať k preťažovaniu krčnej chrbtice. Toto boli 4 kľúčové cviky na posilnenie najmä krčnej chrbtice a medzilopatkových svalov. Cviky cvičte pravidelne, avšak s intenzitou týchto cvikov to na začiatku nepreháňajte. Môže sa po nich dostaviť svalová bolesť, ktorá je síce v poriadku, ale nie je moc príjemná. V ďalšej, 5. bonusovej časti si ukážeme, aké sú najefektívnejšie cvičebné a masážne pomôcky pri problémoch s krčnou chrbticou a bolestiach hlavy. Máte sa na čo tešiť. Vidíme sa tam.